Idem, toto je denní vlog číslo 4. Toto sú naši florbalisti 8. triedy. Veľkí bosovia ako Rádo, Rásťo, otoč sa, ty žebrák. Hej, počuť, Kačko. Raz, dva, tri. Ja stojím zobraný. Minulý rok si videl, aký bol dostal, nie? Ide, ja tu vám Nežme chvíľu takto, takto ide, neskôči. Točím vlogy, takže sorry. To je naša blondínka. To je náš blonďavý Chris z Leopoldova. To je on. Verona, ty písky drž, bo... Ja tretím vagínu. Áno. Aj ústa. Takže tento vlog bude informačný. Najbližší vlog točíme možno zajtra alebo o pol hodinu. Nie, skôr o pol hodinu. Osobné vlogy nebudem robiť, lebo toto nie je moja videokamera. Je to tohto pankáča. Kvalitná je, oplatí sa kúpiť. Dávam recenziu do popiska, do popisu videa. Počkaj, poviem, že čo by ste chceli radi, aby sme ďalej točili? Urobíme tento, jak sa volajú? Tieto, čo musíš urobiť, že Megany valami tvrdánami. Čapy valami mediány. Neviem, čo myslíš. Ojan, hoď. Mister! Takže, jak sa to volá to matky? Toto, tie oné, že niekto musí robiť niečo, že tie cukríky si napríklad čo najviac dohubia, takéto. To sú tie... Pičo. Nie. Áno, ale jak sa volajú... Nie, jak sa volá, že dneska si urobíme to meno toho a že čapy bunny, že čo najviac cukríkov do huby. Áno, budeme točiť challenge v najbližšej dobe. 2 minúty Nevadí, vystrihnem to, hotovo. Challenge. Takže prvý challenge budeme robiť s Borbejom. Uvidíte, aký challenge, bude veľmi pikantný a sú hustý. Dobre, dámy a páni, týmto končíme dnešný vlog. Na 50. pokus. Nie, týmto končíme na 4. deň. Štvrtý, alebo neviem už ktorý vlog, už ich bolo veľa. Tretí tento. Nie, to je 4. Ale pičo. Neviem, koľkátý to je, jebem to. Tretí vlog, by ste mali ísť na súťaž. Dobre, končíme. Dámy a páni, dovidenia.